Na výstavisku v bratislavskej Inchebe sa v dňoch 30. januára až 2. februára uskutočnil už 20. ročník medzinárodného veľtrhu cestovného ruchu ITF Slovakia Tour. Záhorský region sa predstavil v rámci stánku Združenia miest a obcí Záhorie. Spolu so Skalicou, Senicou, Malackami, Gbelmi a Šaštínom malo svoje miesto v spoločnej expozícii aj mesto Holíč, ktoré bolo zároveň tohtoročným hostiteľom. Tento rok je to druhý krát, čo ideme pod spoločnou značkou Región Záhorie. Minulý rok sme tu uviedli do života logo Záhorie a myslím si, že toto sa osvedčilo, lebo treba si uvedomiť, že ten cestovný ruch, hlavne keď sú malé územia, ako je Senicko, Skalicko, Holíčko a tak ďalej, že je, alebo Malacko, je nutné, aby sme boli pod jednou značkou a tento náš produkt reprezentovali ako jeden celok, lebo iba vtedy to má ten synergický efekt, že sa ten návštevník, pokiaľ zavítá na Záhorie, môže potom dostať, alebo je mu odprezentovaná ponuka tých viacero destinácií a myslím si, že každý jeden, kto príde na Záhorie, má čo vidieť, či je to u nás v Holíči, v susednej Skalici, alebo na Malacku, alebo na Senicku. Návšteva stánku Holíča bola pre záujemcov príležitosťou vybrať si možno i naše mesto, ako miesto ich budúcej dovolenky či krátkej návštevy spojené s prehliadkou kultúrnych pamiatok. Podujatia i pamätihodnosti, ktoré sa v Holíči oplatí navštíviť, ponúkli nové propagačné materiály. Ukazujú návštevníkom 5 najvýznamnejších pamiatok v meste a dávajú informácie o novom projekte v zámku a podzámku, ktorý sa vlastne týka remeselnej výroby na Holíčskom pánstve. Zároveň máme nový propagačný materiál, ktorý vlastne predstavuje naučný chodník, ktorý vlastne ide v Holíči. Zároveň tento letáčik je vydaný v spolupráci s mestom Hodonín a vedie návštevníkov vlastne až k veternému mlynu, kde je odpočívadlo, kde si môžu odpočinúť. Zároveň ponúkame letáčik, kde sú najvýznamnejšie podujatia, ktoré sú v meste, a zároveň letáčik, ktorý vlastne mapuje podujatia, ktoré sa vlastne týkajú projektu zámku a podzámku. Či už výstava remesiel, alebo jarmok cechov a remesiel, ktoré sa budú v tomto roku konať. Rozvoj cestovného ruchu patrí dlhodobo k oblastiam zvýšeného záujmu holíckej samosprávy. V tomto smere očakáva mesto už v najbližšom období realizáciu jedného zo zámerov, týkajúcich sa obnovy našej národnej kultúrnej pamiatky. Pred Vianocami vyšla výzva, ktorá sa týka revitalizácia a rekonštrukcii národných kultúrnych pamiatok. Opäť ten projekt, ktorý sme už raz mali úspešne, ale vďaka verejnému obstarávaniu sa nezrealizoval. Ideme ho znovu podať. Som presvedčený, že budeme úspešní a samozrejme som presvedčený, že aj po novele zákona o verejnom obstarávaní sa nám podarí začať rekonštrukciu objektu tabačiareň na to kongresové centrum. Čo sa týka návštevnosti mesta a samotného holíckeho územia, minulý rok sme mali rekordne zaznamenaný počet návštevníkov. Som presvedčený, že ten trend bude progresívny a že tí ľudia, ktorí prídu do Holíča, hlavne na Holíčský zámok, ale sami dobre vieme aj podľa tých plagátov prezentačných za mnou, že to nie je len o zámku, ale mám aj jedinečnú technickú pamiatku, jedinú zachovanú na území Slovenska, to je veterný mlyn a mnoho iných zaujímavých objektov z toho slávneho terezianského obdobia, takže som presvedčený, že ten počet návštevníkov bude narastať a že v meste Holíč budú spokojní a hlavne, že sa tam budú radi vrácať. Návštevníkom a záujemcom ponúkol stánok mesta Holíč ako súčasť svojej prezentácie aj gastronomickú špecialitu bzdúšky. Slané pečivo, ktorého základ tvoria škvarky a slivkový lekvár, výborne doplňali ako ďalší holíčsky produkt značkové vína od známeho miestneho výrobcu. Reprezentovať Holíč prišli tohto roku aj študenti strednej odbornej školy, hotelovej akadémie a dopravnej priemyslovky. Povzbudzovaní predstaviteľmi mesta a skupinou holíckych návštevníkov predvádzali svoje zručnosti a kulinárske umenie na druhom ročníku Metro kuchárskeho 5 boja. Naši študenti budú súťažiť v takých 5 kategóriách alebo 5 častiach súťaže. Bude to krajanie zemiaka, správne a na čas, krajanie cibule, správne a na čas, krajanie porku, správne a na čas, vykosťovanie pstruha,
vykosťovanie kurčaťa. Okrem toho, tohoto 5 boja, budú súťažiť aj vo varení, budú pripravovať hlavné jedlo a predjedlo. Zaujímavé a dôležité je, že každé jedlo, aj predjedlo, aj hlavné jedlo, musí byť uvarené z takých surovín a tak, aby maximálna cena za suroviny bola 3 eurá. Poslali sme študentov hotelovej akadémie, kuchárov, ale aj čašníkov, lebo zabudla som povedať, že aj čašníci súťažia, budú potom jedlo rozdávať, alebo vlastne prestierať a podávať jedlo správne. Takže, no či sme vybrali tých najlepších, uvidíme. Naši študenti v konkurencii ďalších 4 stredoškolských kolektívov z celého Slovenska obsadili pekné 3. miesto. Trojica súťažiacich študentov holíckej Sošky bola naviac poctená záujmom renomovaných slovenských kuchárov, ktorých reštaurácii budú vykonávať odbornú prax. Súčasťou otváracieho dňa veľtrhu bolo slávnostné predstavenie a uvedenie nového propagačného materiálu a web stránky Záhoria. Po minuloročnej prezentácii oficiálneho loga je to ďalší významný krok na ceste k zviditeľneniu nášho záhorského regiónu. Nápad vlastne vznikol z oblastnej organizácie cestovného ruchu, ktorá je založená na rozvoj a podporu cestovného ruchu v regióne. A táto si zadala priamo výrobu portálu za celý región Záhorie s tematikou cestovný ruch. Volá sa to turistický sprievodca regiónom Záhorie a zároveň vznikla aj tlačovina Bedeker, ktorý zachytáva celú oblasť Záhoria ako turistickú destináciu. Portál je hlavne o Záhorí, je tam nahodená vlastne všetka ponuka dôležitá v rámci cestovného ruchu a samozrejme, keď vznikne nejaké nové múzeum alebo nejaká iná aktivita v rámci cestovného ruchu, čiže každý turistický cieľ, ktorý vznikne ako nový, tam dáme v rámci nového článku a aktualizácia bude priebežná. O stánok Holíča aj tohto roku prejavilo záujem množstvo domácich, ale tiež česky, nemecky či anglicky hovoriacich návštevníkov. Zostáva veriť, že naše mesto pre nich bude dostatočnou príležitosťou k prehliadke niektorej z pamätihodností či návšteve kultúrno-spoločenských podujatí.